Ahoj, tu je Lukáš a dnes je tu so mnou Zuzka. Ahoj. Zuzka bude dnešnou mojou modelkou. Taktiež má aj beauty blog, ak sa chcete na neho pozrieť, určite v dolnej časti bude link. Volá sa to The Under the Sheet. Správne som to myslel. Áno, je to beauty blog, taktiež lifestyle, robí aj rôzne recepty. Je to celkom zaujímavé, takže určite máte dole link a pozrite sa na to. A my už sa ideme dnes venovať líčeniu. Na začiatok, ako vždy, som si očné viečka ošetril podkladovou bázou. Dnes to bola báza od Coevy. Je to táto v perlovej verzii. Majú aj matnú. Dnes budeme trošku používať aj jasnejšie tiene, takže bude to fajn. No a už ideme aj na samotné tiene. Začnem takouto fialovou farbou a rozteňovací štetec. Ešte som vám aj vlastne aj nepovedal, o čom bude dnešný tutoriál, ako som sa rozprával o tom blogu. Takže dnešný tutoriál bude vo farbách takej, dal by sa povedať, že orchidei, čiže rôzne také červeno, fialovo, bordovo tiene, ktoré vyniknú určite na takýchto modrých očiach, ako má Zuzka, ale kľudne aj na hnedých, aj na zelených, ale si myslím, že s tou modrou to bude mať tú najväčšiu šťavu. Takže ideme už na spomínané tiene, vezmem si túto fialovú, sú zapečené tieto od Bourjois, takže trošku ťažšie idú, ale sú fajn. A tu budeme aplikovať do ohybu, takže mám taký väčší rozteňovací štetec, začínam tým ohybom, lebo na očnom viečku, na tom pohyblivom, budú také silnejšie farby, takže bude sa to potom ťažšie tieňovať, preto začneme tou farbou prechodovou. Ďalej si vezmem túto slick paletku, konkrétne túto hornú farbu v rohu. Vidíte, že je taká akoby v tej orchidejej farbe. A použijem takýto plochý štetec, s ktorým pekne ju popritláčam. Ona je taká jasnejšia, takže budem mať pekný odlesk a budem ju aplikovať na pohyblivé viečko, konkrétne na tú začiatočnú časť hlavne a jemne dostratená do tej vonkajšej. Ďalej pokračujem touto paletkou troch tieňov. Konkrétne si vezmem túto, takú matnejšiu, kľudne rovnaký štetec. Je jemne tmavšia od tej farby, ktorú som používal na vnútornú časť. A budem ju aplikovať na tiež pohyblivé viečko, ale na tú vonkajšiu teraz. Ďalej použijem túto fialovo-sivú, má viacero odleskov, je taká tiež trošku jagava a budem ju aplikovať s takýmto ceruskovým štetcom do ohybu. Takže vezmem si ju a stmavím a vykreslím ten ohyb a taktiež to klasické V-čko okolo rias. Trošku ako vidíte som to tu ďalej pretiahol, aby to vytvorilo taký jemne mačací efekt. Samozrejme budeme to ešte dočisťovať tú spodnú stranu, keď sa vám to zdá, že je to stiahnuté trošku nižšie. A pekne to rozteňujeme, prípadne sa môžeme ešte s tým veľkým rozteňovacím štetcom vrátiť a späť s tou fialovou, ktorú som používal na začiatku od Bourjois a všetko to pekne prepojiť. Ďalej použijem rovnaký štetec, ktorý som použil na tú tmavú farbu. Tentokrát si zoberiem ale takúto ľadovú od Catrice, špitivou. Flitrovou, glitrovou. No a tu naaplikujem do vnútornej časti oka. Zatvor oči, prosím ťa. Takže na to rozjasnenie bude to taká krásna studená, ktorá bude pekne ladiť s tými ostatnými farbami. Prípadne, ak chcete, môžete aj do stredu pohyblivého viečka. To je už na vás. Ďalej použijem moje obľúbené linky od Catrice, čierne, takýto úzky štetec, ktorý často používam. A urobíme linku hlavne okolo tých rias. Zatvor oči, prosím ťa. Jemne sa bude rozširovať v tej vonkajšej časti. Nebudem robiť nejaké extrémne predĺženie. Hlavné je tu, aby sme oddelili tie jasné farby od beľma a od dúhovky, aby oči nepôsobili proste uplakane. Po očistení napadaných tieňov budem aplikovať môj stále obľúbený kaviárový make-up. Použijem na to takýto štetec od Real Techniques a pekne zjednotíme tú pokožku. Pleť po namake-upovaní sme si prepudrovali s týmto púdrom od NYC. Je krásny, jemný. A ďalej budeme pleť kontúrovať.
Vezmem si túto konturovaciu paletku, ktorú v poslednej dobe dosť často používam. Tento štetec, ktorý som používal aj na make-up, aj na púder, kľudne si ho trošku otrite. Ak nepotrebujete nejak extra super zmatňovať alebo podobne, kľudne ten štetec, ktorý ste používali aj na make-up. A ten make-up, ktorý som používal, on je taký akoby jemne zaschne, takže nie je potom akoby ten štetec nejaký extra vlhký, aby to bol problém na to použiť púder. Takže vezmem si túto konturovaciu farbu a jemne zvýrazním popod lícne kosti a v tomto prípade aj jemne boky čela. Na líca použijem slick lícenku, konkrétne túto farbu, ale naozaj už jemne v tomto prípade, lebo tie oči sú tiež podobnej farbe, aj pery dokonca budú, takže len na jemne rozjasnenie tej pleti, aby sme jej dodali trošku zdravička na najvyššiu časť. Použijem ešte tento krásny rozjasňovač, opäť rovnaký štetec a do tejto časti jemne ešte rozjasníme tie líčka. Do vnútornej časti oka naaplikujem bielu ceruzku, kľudne môžete aj čiernu alebo aj nejakú, ale mne sa to bude hodiť k tým modrým očiam, že to ich ešte viac tak rozjasní. Vrátim sa ešte k týmto tieňom, použijem rovnakú farbu, tiež rovnaký štetec, ktorý som používal na horné viečko. A vykreslím to dolné, pozeraj hore. Takže klasika popri tej línii rias. Obočie vykreslím s touto svetlou hnedou, použijem na to skosený štetec, ktorý najčastejšie používam na to obočie. Ale jemne zvýrazním tie chlopky, kde chýbajú. Ale nerobíme tu nejaké tmavé obočie, aby to nebolo príliš tvrdé. Predsa má aj Zuzka blond vlasy. Aj to líčenie samo o sebe je trošku tmavšie, výraznejšie, tak aby sa to nebilo. K týmto očiam by sme mohli už pery nechať také nude, alebo dať len lesk, alebo taký nejaký, ako som vravel, nude do prírodná, jemne ružový, béžový. Ale my, ako vždy, nebudeme trochariť, urobíme výrazné pery. Takže použijem takúto fialovo-bordovú, dalo by sa povedať, ceruzku na pery a celé pery ňou vykreslím. Pery prejdem ešte takýmto výrazným sitým rúžom. Použijem takýto hranatý štetec na to. Takže dodáme im ešte väčšiu šťavu. Takto vyzerá finálny look so Zuzkou. Ešte vám spomeniem, že použil som túto riasenku od Essence, ktorú som si obľúbil, alebo som to zabudol spomenúť. Ešte vám takto ukážem tento look. Trošku sme urobili k tomu aj také wild vlasy, možno to nazvem nejaká wild orchid alebo niečo podobné, keďže je to v tých farbách. Dúfam, že tento look sa vám páčil. Ako som vám spomínal, kľudne môžete urobiť aj so svetlejšími perami, bude to nositeľné, nositeľnejšie skôr, tak to by som povedal. Alebo ak ste odvážne, kľudne aj takto. A my sa so Zuzkou budeme tešiť na ďalšie stretnutie s vami. Ahoj! Ahoj!